Dušan Kuzma sa narodil v roku 1927 v mestečku. Mestečko je dedinka, kúsok od Púchova v horách. Kuzma si udržal celý život vzťah ku slovenskej krajine ako talentovaný kresliar. Kreslil krásne hutné obrazy slovenských hôr, aj architektúry, najmä ľudovej architektúry. Talentovaný Kuzma vyštudoval vysokú školu v Bratislave, absolvoval architektúru v roku 1952. Potom pôsobil ako asistent u profesora Beluša. To boli Kuzmové počiatky, kedy sa mu podarilo vyhnúť tým chulostivým dobám stalinizmu. A po ňom nezostali žiadne diela, ktoré by boli v duchu toho socialistického realizmu. Kuzma si celý čas od svojich počiatkov udržal veľmi intenzívny vzťah k téme, ktorá ho sprevádzala po celý život. A to bola téma vzťah architektúry a výtvarného umenia. Jemu sa v roku 1960 podarilo vlastne na túto tému vytvoriť druhú školu architektúry na Slovensku. Na Vysokej škole výtvarných umení založil oddelenie architektúry, čo bola vlastne druhá architektonická škola u nás. A téma stále bola výtvarné umenie v architektúre. A architektúra, ktorá prijíma výtvarné umenie. V 60. roky boli pre slovenskú architektúru zlatým obdobím. Dokonca mnohí českí špičkoví architekti uznávali, že slovenská architektúra bola pozoruhodnejšia v tých časoch. A Kuzmovi sa podarilo dostať vtedy k dvom kľúčovým projektom. Jeden bol, keď po tretej súťaži na Múzeum a pamätník Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici obsadil najvyššie miesto. A to bolo rozhodujúci počiatok toho, že Kuzma vytvoril po dlhých peripetiách toto dielo. Kuzma sa v tom svojom víťaznom návrhu distancoval od historizujúceho stalinského poňatia architektúry. Kuzma, ktorý absolvoval v roku 1947 krátky študijný pobyt, prázdninovú prax v Paríži u architekta Peretta, tam nasal podľa mňa kus francúzskeho šarmu a súčasne u Peretta sa nadobudol vzťah ku železobetónu. Železobetónový architektúr, to bola novinka. Peret bol špičkový priekopník tohoto nielen francúzsky, ale celosvetovo. Jeho víťazný návrh bol strohý hranol na stĺpoch, zjednodušene povedané. Hranol, 4 krídla, nádvorie, 4 strany boli na stĺpoch. Nakoniec museli Kuzma na pozvanie Dubčeka odcestovať lietadlom, naložiť dokumentáciu, model. Odcestovali do Prahy na zasadnutie predsedníctva ústredného výboru KSČ, kde museli presviedčať o tom, že má zmysel takýto pamätník postaviť. Kuzma zmenil názor. Pod privol skvelého diela Corbusiera, kaplnky v Ronšam, ktorá bola organicky tvarovaná, zmenil principiálne a zásadne ten svoj hranol na to, čo tam vidíme dnes. Organicky tvarovanú dvojhmotu. Pamätník je na okraji historického centra. Pôvodne to malo byť ďalej, na kopci zvanom Bánoš. Subtilné schodisko k nemu vedie práve do miesta, kde sa dve hmoty natesno spájajú, respektíve sú rozseknuté. Podnož je nenapadná. O podnoži málo kto si uvedomuje. Tam sú zásadné priestory múzea. Vnútri v tých dvoch hmotách sú na veľmi subtilne zavesených podlažiach umiestnené expozícia povstania.
ktorá prešla tiež už niekoľkými zmenami, veď už sú to 10 ročia od vzniku tohoto objektu. Podstatné je, že v tej úzkej štrbine medzi tými dvomi hmotami umiestnil Kuzma pozoruhodnú sochu. To je socha od pôvodne študenta sochárstva na Vysokej škole výtvarných umení, s ktorým sa Kuzma spojil, a jeho niekdajšiu diplomovú prácu sochár Jozef Jankovič prepracoval v tom svojom typickom, zvláštne štylizovanom znázorne ľudských postav a vložili ju do štrbiny medzi tými dvomi hmotami. Je to nepochybne najlepšie dielo monumentárneho slovenského sochárstva v histórii vôbec. A je ale pošmúrna a tragická. Nie je to žiadny hrdinský, statočný bojovník, víťaziaci. Je to skupina smutných, zarmutených ľudí, ktorí stoja nad skupinou mŕtvo. Potom prišla normalizácia, Jankovič padol do nemilosti, sochu odviezli do nedalekého pamätníka do úzadia v dedinke Kalište. Až myslím v roku 2004 sa aj vďaka iniciatíve ex-ministra Snopka podarilo tú sochu dostať naspäť a je tam opäť. Kuzma začal ten tvar kápať najskôr ako prostú šošovku. Keď sa spojil s Jankovičom, nielen socha Jankovičovo dielo, ale aj ďalšie prepracovanie tvaru tej budovy. Už to nie je len jednoduchá šošovka s ostrými hranmi, sú tam také kontrapunktické polohy. To všetko sa dokázali vtedajší robotníci a tí betonári a tí, ktorí zhotovovali to demnenie, dokázali v takejto podobe, v takejto brilantnej a dokonalej podobe vytvoriť. Ja som sa s profesorom Kuzmom poznal osobne v jeho zrelom veku. Ja som sa osobne poznal aj s Jozefom Jankovičom. Vždycky, keď vidím toto dielo, tak si spomeniem na oboch. A vždycky rozmýšľam, ako prebiehala tá ich spolupráca. Existuje jedna fotografia, kde sú trošku štylizovaní, stoja nad modelom definitívnej podoby, kde je mladý Jankovič a profesor, ktorý bol schopný sa spojiť so študentom a dať mu takúto dôležitú úlohu.